Miestne zastupiteľstvo Devínskej Novej Vsi zasadalo tento rok v polovici marca už po druhý raz. Na programe bolo 19 bodov, ktoré sa týkali aj schvaľovania výpožičiek nehnuteľného majetku, aj so správou hnuteľného majetku základnými a materskými školami v Devínskej. Milan Jambor tiež rokoval s predsedom Bratislavského samosprávneho kraja a zástupcami automobilky o severnom obchvate závodu. Informoval poslancov o stretnutí so železnicami Slovenskej republiky. Hovoril s nimi o modernizácii trate medzi Devínskou a Kútmi. To sa týka hlavne obyvateľov Devínskeho jazera, lebo vlastne pri každej modernizácii a zvyšovaní rýchlosti trate sa rušia všetky tie prejazdy cez železnicu, ktoré sú úrovňové. To znamená, že z tých dvoch úrovňových by bol jeden mimoúrovňový. Našli sme tam kompromis aj s pánom primátorom Stupavy. Bolo to jedno veľké rokovanie. Ja teda pevne verím, že sa to posunie ďalej aj obyvatelia Devínskeho jazera. To myslím veľmi privítajú. A ak teda tam, samozrejme ten projekt vyjde, lebo je to veľmi narýchlo, ale ak by to naozaj vyšlo a podalo sa im to spraviť, tak sme potom aj s pánom primátorom Stupavy požadovali, aby sa opravila tá cesta v rámci tohto projektu medzi Devínsko-Novou Vsou, respektíve Devínskym jazerom a tou cestou, ktorá ide ďalej smerom na tú odbočku na Stupavu. A ešte potom, aby sa to prepojilo aj na tú cyklotrasu, myslím, že to by naozaj privítali všetci. Okrem toho, ďalšou témou so železnicami bolo vybudovanie železničnej zastávky na začiatku sídliska našej mestskej časti. Ja som zhrozou zistil, že sa zrazu začalo šepkať o tom, že TIOPy nebudú. Prišiel poradný orgán Európskej komisie Jaspers a povedal, že to treba prehodnocovať. Je to bohužiaľ pravda, mne sa podarilo ten náš TIOP, ktorý už niekto odpisoval, znovu ho dostať do hry a mal by byť medzi tými TIOPmi, ktoré sa budú robiť. Projekt financuje Európska únia, celé to pripravujú železnice a má to byť integrovaná prímestská doprava. Tým, že železnica v Devínskej Novej Vsi od stanice Devínska Nová Ves smerom do Lamača je postavená na násype, tak železnica vlastne od svojho postavenia obťažuje hlukom celú Devínsku Novú Ves. A my sme do v podstate rekonštrukcie nových tratí a takýchto nových zastávok dali si podmienku, že železnica by neobťažovala Devínsku hlukom, požadujeme od budúceho investora vybudovanie protihlukových stien a bezbariérové prístupy na zastávky. Zastávky by mali byť riešené podľa návrhu, to znamená na klavici, na pôvodnej železničnej stanici, ďalej na Boroch a ďalšie zastávky budú už podľa riešiť si mestskej časti, tak ako budú potrebovať, aká ďalej vlastne železnica ďalej bude prechádzať. Na zasadnutí ďalej poslanci schválili dotácie z rozpočtu Devínskej na tento rok pre športové, sociálne a kultúrne organizácie pôsobiace u nás. Dohromady ich získalo 26 združení. Došlo celkovo 31 žiadosti o dotáciu. A z toho 26 bolo vybavených kladne, to znamená dotácia im bola priznaná. Podľa poslankyne Beaty Janatovej pri schvaľovaní v športovej komisii vychádzali z počtu členov mládeže a detí v jednotlivých spolkoch a tiež z ich prospechu pre mestskú časť. Na základe týchto kritérií ja navrhujem trošičku upraviť tri alebo štyri položky, čo sa týka športu. A to je položka, keď si pozriete tú tabuľku 5, teda tú tabuľku šport, položka 5, kde by sa v podstate stolnotenisovému klubu Devínska Nová Ves navýšila tá dotácia z navrhovaných 2600 na 3500. Je to presne o tom, že ten klub má 120 detí, majú výborné výsledky, naozaj sa starajú o tie voľnočasové aktivity. Ja by som ťa, prepáč, pani poslankyňa, poprosil, poďme to dať priamo do toho uznesenia. To je bod 15. V bode 15, že schvaľujeme dotáciu pre stolnotenisový klub, je tam výška, ty navrhuješ zmenu na 3,5 tisíc. Áno. Dobre, takže to je prvá 16, zmena. Áno. V podstate tam ten klub si dal naozaj vás aj vysokú požiadavku 15 300, preto zrejme komisia pristúpila k tomu, že mu tá viacej, ale moje informácie sú také, že naozaj tam je tých detičiek v podstate menej a tej mládeže. A tá suma naozaj na ten počet detí a mládeže sa mi zdá byť trošku vysoká, čiže tam navrhujem znižiť to na 3000 eur. Áno. Čo sa týka, 16. Hlavne tu týnu, polka,
Potom je to 19 bod, áno, to sú vlastne mažoretky. My vieme, že už minulý rok, keď sme jednali o mažoretkách, bolo povedané, že mažoretky sú mimo Devinskej Novej Vsi, presťahovali sa do Rače. To znamená, že už vôbec nepôsobia v tejto mestskej časti. To znamená, že ak ešte majú aj zo pár členov z Devinskej, tak už je to len ten dorast, ktorý dorastá. Ale nové deti v podstate už do tohoto klubu ťažko asi rodičia z Devinskej Novej Vsi budú voziť cez celú Devinskú až do Rače. Takže ja navrhujem túto znížiť tú navrhovanú výšku dotácie na 1500 eur. To je zmena v bode 19, áno? Áno. A potom je to ten Fénix Minardi 21. Tam navrhujem navýšiť tú dotáciu minimálne teda na tých 1500 eur, pretože podľa toho, čo som si zisťovala, tak naozaj tento klub sa stará skutočne o deti, aby trávili zmysluplne voľnočasové aktivity. Takže asi by som navrhovala im pridať. A zostáva tam nejaká suma kvázi z týchto znížených sum, pretože športová komisia si zrejme neuvedomila, čo máme aj vo VZN-ku, že sa môžu vyskytnúť kluby alebo teda požiadavky v priebehu roku a vlastne športová komisia si nenechala rezervu. Takže týmito úpravami by vznikla aj nejaká tá rezerva pre novovzniknuté kluby alebo občianske združenia, pokiaľ by si v priebehu roka požiadali o nejakú dotáciu. V rámci športu zostalo ešte 4400 eur, ktoré je možné tento zvyšok použiť do konca roka 2017. Nevyčerpaná suma, ktorá je určená na dotácie v zmysle schváleného rozpočtu, nie je možné ju preniesť do ďalšieho roka. To znamená, že táto suma musí byť vyčerpaná do konca decembra 2017. Komisia neodporúčila dotáciu pre futbalový klub Lokomotíva, pretože nesplnili zákonnú podmienku, ktorou je riadne vyplnená žiadosť o dotáciu. Celú rozpravu k dotáciám si možno pozrieť na stránke Devínsko-Novoveskej televízie.